Tak na jednej strane som presvedčený, že všetky slobody až spolu vytvárajú celok a že vlastne naozaj nemôžeme vytrhnúť žiadnu a ju obetovať. Na druhej strane možno to vyznie ako klišé, ale ako to, čo ani nie je sloboda garantovaná štátom, ale to, čo môžeme nazvať vnútorná sloboda. Ten pocit, že si človek môže byť istý, že je verný sám sebe, že naplno možno realizuje sám seba, že nepodlieha možno tlakom, očakávaniam, konvenciám okolia. Tá istota, že žijem to, čo považujem za to správne. Však pre mňa vždycky tak historicky sa ako keby tie ľudské práva spájali v jednej, ktorú považujem v niečom za takú ako keby strechu, kde všetky prispievajú k tomu, aby človek naozaj mohol plnohodnotne žiť, a to je vlastne právo na ľudskú dôstojnosť.